Zoznámenie sa s realizovanými a pripravovanými projektmi v procese transformácie Hornej Nitry bolo cieľom návštevy zástupcov Európskej komisie a Ministerstva investícií v regióne. Ich kroky smerovali napríklad do Bojnickej nemocnice, kde má Trenčianska župa zámer financovať z Fondu na spravodlivú transformáciu projekt zníženia energetickej náročnosti. Momentálne máme spracovanú projektovú dokumentáciu, máme vydané stavebné povolenie a vlastne sme pripravení požiadať, ako náhle bude vyhlásená výzva z Fondu na spravodlivú transformáciu o peniažky na tento projekt. Celkový rozpočet nám zatiaľ vychádza 12 miliónov, časť z toho bude realizovaná v rámci plánu obnovy, takže to vyzerá na podporu z Fondu na spravodlivú transformáciu na objem zhruba 10 miliónov. V priestoroch obchodnej akadémie v Prievidzi sídli elokované pracovisko TSK, kde sa realizuje národný projekt podpora zamestnateľnosti v regióne Horná Nitra 2. 12 tutorov poskytuje služby viac ako 700 účastníkom projektu, čo je doteraz najvyšší počet. S tým, že už teda počítame, že keď tieto najväčšie skupiny skončia, tak ešte budú účastníci do konca roka tohto, 2024, ešte budeme mať účastníkov, ale už to nebudú takéto veľké počty. A vlastne projekt sme spustili od 1. decembra. Zatiaľ je všetko financované zo zdrojov TSK a zo zdrojov partnerov, ale už teda máme podpísanú zmluvu o nenávratnom finančnom príspevku a spustíme implementáciu teda už z eurofondov a veríme, že prinesieme to, čo od nás účastníci očakávajú, že teda naozaj im pomôžeme nájsť nové uplatnenie. V balíku projektov, ktoré chce župa financovať z Fondu na spravodlivú transformáciu, je i modernizácia odborného vzdelávania na Hornej Nitre. Projekty má pripravených všetkých 7 odborných stredných škôl v okresoch Prievidza a Partizánske. Jednou z nich je i Stredná zdravotnícka škola v Prievidzi. Naša škola vychováva sestry pre 21. storočie. To je naša vízia. Nemôžeme vychovávať a vzdelávať sestry pre 21. storočie prostriedkami výchovy a vzdelávania z 20. storočia. Preto náš projekt je orientovaný na modernizáciu odborného vzdelávania a prípravy na nákup moderných digitálnych zariadení, moderných výučbových prostriedkov, virtuálnej reality na pomoc výuky anatómie a rovnako aj na vzdelávanie učiteľov, pretože len kvalitní a dobrí a vzdelaní učitelia môžu svoje poznatky odovzdávať a vychovať tie sestry pre trh práce nielen v regióne, ale aj európsky. Stredná zdravotnícka škola je najmladšou v kraji. Otvorená bola v roku 2019. Prvých 43 študentov ukončilo štúdium vlani. Z nich takmer 84% zostalo pracovať v zdravotníckom systéme. Zástupcovia Európskej komisie a Ministerstva investícií sa zoznámili i s fungovaním projektu centrálneho zásobovania teplom. Navštívili tiež kontaktné centrum v Prievidzi, ktoré poskytuje poradenskú činnosť bývalým zamestnancom bani a elektrárne, ale i osobám, ktorým transformácia regiónu priniesla životné zmeny. Tento projekt je financovaný z výzvy Ministerstva práce, podpora aktívneho začlenenia osôb v krízovej situácii v regiónoch dotknutých energetickou transformáciou. Myslím, že ten potenciál je enormný. Čo je fascinujúce, je naozaj to nadšenie a to odhodlanie, najmä na strane tých ľudí, teda, ktorí nielen tie projekty pripravujú, ale naozaj ktorých najviac zasiahnú, či už to v oblasti toho odborného vzdelávania alebo v oblasti udržateľných zdrojov energie, tepla. Je to naozaj veľmi až povedal by som, že dojemné vidieť naozaj, ako to má veľký zmysel pre to územie, ako to má veľký dopad na celkové možnosti ľudí, ktorí v tomto území sú. V celodennom programe bolo i stretnutie so zástupcami samospráv, podnikateľských subjektov a tretieho sektora. Účastníci prediskutovali aktuálne informácie o vývoji implementácie Fondu na spravodlivú transformáciu podľa jednotlivých víziev. Šli sme trošku hlbšie a povedali sme si nejaké kontúry tých víziev, v akej fáze sú a na čo konkrétne sa budú zameriavať. Niektoré výzvy sú už vyhlásené, niektoré sa pripravujú, napríklad výzvy na premenu priemyselných parkov, tzv. Brownfieldov. Mesto Handlová sa bude snažiť zúčastniť sa všetkých výziev a energetickú efektívnosť, samozrejme, tam máme aj materskú školu. V Brownfieldoch tam je teda spomínaný ten národný projekt toho priemyselného parku.
takže momentálne trošku tak váhame, sme tak iba na 50% pripravení na tie ostatné výzvy, ktoré by mali pomôcť využiť ten zvyšok toho priemyselného parku. To znamená na nejaké kultúrne alebo podobné účely. Takže toto je trošku taká výzva ešte. Ten areál Baní v meste Handlová má zhruba 20 hektárov a štátny park priemyselný bude využitý len na rozlohe 4,5 hektára. Takže my musíme spoločne asi aj s Baňami a asi aj práve s tretím sektorom a s takýmito odborníkmi hľadať využitie aj toho zvyšku. Aby tam neostalo to ležať len tak úhorom a aby sme tomu dali, aby to malo aj nejakú budúcnosť. Samosprávy sa potýkajú s nedostatkom financií. Mnohým preto chýbajú peniaze na projektovú prípravu v takom rozsahu, ako by chceli, ale nemajú peniaze ani na organizovanie konferencií a stretnutí odborníkov. Ktoré by nám pomohli s tými ideami a s tými víziami do budúcnosti. Že nemôžeme vlastne toto ako keby preskočiť a hneď ísť niečo realizovať, keď nemáme spravenú tú predprojektovú prípravu. Prievidzka samospráva sa vo veľkej miere zameriava na výzvy, ktoré riešia zníženie energetickej náročnosti verejných budov a na ktoré sú alokované peniaze. Samozrejme sme v komunikácii aj s ministerstvom investícií, aj s ostatnými samosprávami. A teda hľadáme cestu, ako na Hornej Nitre čo najlepšie a najefektívnejšie tie zdroje využiť. Je tam teda tá alokácia na tú grantovú časť iba niečo vyše 15 miliónov, čiže máme takú neformálnu zhodu na tom, že približne tretina z tohto objemu by išla na opatrenia v Bojnickej nemocnici ako v regionálnej nemocnici. No a potom percentuálne podľa počtu obyvateľov by sa teda ten zvyšok podelil medzi Prievidzu a Partizánske. No a na úrovni Združenia miest a obcí Hornej Nitry vlastne sa snažíme o dohodu na tom, ktoré samosprávy si teda budú tie projektové zámery pripravovať, aby sa nevyrábali tie dokumentácie, ako sa hovorí, do šuflíka, aby sme sa skôr v regióne dohodli, ako medzi sebou súťažili. Vstupné informácie týkajúce sa jednotlivých výziev sa postupne vyvíjajú. Prievidza napríklad pôvodne chcela realizovať energetické opatrenia v športovej hale alebo na zimnom štadióne. Ale ukázalo sa, že tie podmienky, čo sa týka hospodárskej činnosti, ktorá tam pri tom grantovom financovaní môžu byť, sú pomerne prísne. Potom sme mali teda dosť pokročilú prípravu obnovy základnej školy na ulici Sama Chalúbku, ale keďže bola skôr vyhlásená iná výzva, tak sme sa uchádzali zatiaľ o ňu. Čiže pokračujeme ďalšími objektami, ktoré máme v nejakých prioritách na budovách základných škôl. Máme veľa poznámok, máme veľa podnetov, je tam ešte veľa otvorených otázok. A jednak čo sa týka potenciálne definícií, ktoré budeme uplatňovať v rámci výziev, ale celkovo možno aj aktivít, ktoré my ešte môžeme spraviť dodatočne, okrem všetkej podpory, ktorá momentálne teraz smeruje do regiónu Hornej Nitry, ale potenciálne možno nejaké inšpirácie a vyjasnení si alebo diskusii k možnostiam potenciálneho rozšírenia tejto podpory, respektíve na čo by mohli byť tie projekty, ktoré budeme očakávať z územia, zamerané.